Nevadí, dobre, daj.
Ale musí jeden! Nechalu! No jo, nechalu. Pojď tam! Dobře, Sáho! Dobře, to je trh. Tak, vyšal lup. Ještě. Ajo! Dobrý! Ještě raz! Jako na diskotéku. Míro! A ty vyššie bieli, vyššie! Hore hráme! Dobre chlapci, poďme sa ženice, poďme! Asi druhý. Druhý je obod za prvý. Bolešov. Bolešov. Otáčaj!
Na čeru, čerda! Hlavne, vykám to! Poďme vyššie, poďme vyššie, dieri! Ale poďme hore! Poďme hore, dieri! Poďme hore, dieri! A pozdraví na... No veď, to som si dal pozdrav Jarku, to si ona vysla. Prestaňme behať! Jazdíme trocha! Dobre, výborne. Sú mladí pre Boha. A je to vyrovnané.
Normálne som tam slúžil. Hľadá pani, normálne som tam slúžil. Nechom za to. Dobre, výborne. Dobre. Tam kurz!
kokot! Dobre, dobre. To nie, ale... Čapu, čo, prehoďou! Ruka malo čiškať! Zeráme bielke šalové! Učujeme! Dobre, Miloš, výborne ideš. Nezakázaný bufet do tvár. Budem musieť ísť do lágu. A tak každý máš, to je dvoje. Ja to nemôžem. Ja to nemôžem. Ja neviem, prečo si to zaujímavé. Oj, nefauluj ho tam. A je to tam. A nie, výborne. Paráda. Dobre. Maťa, výborné! Málo to je vôbec? No je škoda. Dobrá, nebol sa. No. Dobre, Miloš, výborne. Odsaď! Dobre, výborne. Výborne.
Ešte veľa dokonca. Hej, hej, ten. Ja
nije makite. Na makite. Čekom je svoje? To je kako zvukano koji je jeho syn. Najmladší. A mal sam všetko. A jeho? Není! Tak dalo čakaj.
Dobre Maciaj, výborne. Nemohla tu hrať? Pekne. A kalani, hrať sa môžete aj doma. Pozerajte futbal. Výho hrá! Hore som tu tam nakralo? Tak kultúrak tam je taký. Taký kultúrak je... Nie. To je hneď pri ceste. Ako je Dulovské ihrisko, tak aj Bolešovské. Na takom istom mieste. Áno, doľava. Taký kultúrak je tam. Taká budova. Takto je ihrisko a takto je budova. Taký, ako bytovka to vyzerá. Dobre. Ajde sa. Ho? Zali sme ho? Nie, vedľa. Ja vedľa? Dobre, Miro. Daj dozadu. Tak. Drž sa, Eri. Dobre, výborne. Ale ono. Dobre, Erik, výborne! Áno. No, ty to zoberú, jasné. Čo stane pri hrách? Čo stane? No, ruka. Nastrelená. Výborne. Dobre. Okay.
dobre výborné. No, mal si to prihrať k tomu tam. Chcel si dať gól, no to ešte nedal gól. Ale tak si ideš, to spadne. Ten tam ulietal. Dobre. Ale.